Dobrý deň. Ukážeme si Ruprechta. Ja som taký polorozbitý, nevyspatý, takže... môj hlas bude možno tomu zodpovedať vážnym spôsobom. Ja to ešte nastavím hudbu. Aby ste nepovedali, že nič nepočujete. Hral som Ruprechta. Na konci vám ukážem nelen moduly, ale kapitána. Lebo som došiel na taký nejaký divný build. Taký special. Special build. Aby bolo jasné, akým spôsobom som sa k tomu dopracoval. A myslím si, že je to celkom fungujúci build. Popravde. Pretože tieto nové nemecké bitevky, ktoré by nemali byť podľa môjho názoru veľmi označované ako bitevky, majú takú celkom nemilú vlastnosť. A tá vlastnosť je to, že majú... Na jednej strane výborne presné delá, akože musím povedať, že tá presnosť je dobrá, fakt dobrá. A sekundárky majú dokonca v lepšom stave ako pôvodné nemecké bitevky, aj napriek tomu, že ich majú menšieho kalibru, tak ich majú viacej a robia oveľa, oveľa väčší bordel a dávajú oveľa väčší damage ako tie, ktoré aktuálne poznáte v tej hre. A toto všetko je vynegované nižším počtom HPčiek a hlavne bočným pancerovaním takým, že ste čisto krížnik. Vy ste doslova podľa spôsobu toho, jak tá loď je postavená, tak vy nie ste bitevka, ale battle cruiser, to znamená bojový krížnik. A to je práve ten problém, pretože pri Nemcoch všetci boli zvyknutí v podstate, a budem možno hovoriť tentokrát o Tier 10, že pri tom gekačku ste zvyknutí, že fakt môžete chodiť broadside k tým lodiam na tzv. Brawling, môžete chodiť doslova, že otvorí celý bok a pokiaľ vás niekto trafí na priamy čistý bok, bez toho, aby ten granát dopadával niekde cez vrch paluby, ale priamo do boku, tak vám proste není schopný dať citadelu na strednej vzdialenosti ani omylom. Na krátke už vôbec ne. A vy ho tým pádom rozbijete sekundárkami. Táto loď má okrem sekundárok ešte aj torpeda, ktoré práve vidíte. Čož tie torpeda síce idú, sú pomalé, ale zase keď niečo trafia, tak to fakt zabolí. A je to ako veľmi... Veľmi, ako by som to povedal, veľmi ťažko sa hľadá herný štýl, čo s tým chcete robiť, pretože vy na jednej strane chcete využiť ako keby ten bok tej lode, aby ste využili všetky delá. Ako náhle stojíte tak, ako som stál ja v tejto chvíli a vystrelil by po mne niekto tými sekundárkami, tak automaticky samozrejme, teda sekundárkami, normálnymi hlavnými delami APčkami, keby to ten Leon prepol, tak mi je schopný fakt do toho procedu narvať šialené, proste šialené čísla. A pár hier predtým to má cvakla Ajova do boku, a z tých 63 tisíc HPček mi zobrala cez 50 tisíc po jednom jedinom výstrele. A to bola na vzdialenosť okolo 11 km. Vážne, proste táto loď není určená na nejaké to bravovanie. Pokiaľ chcete ísť na sekundárky, musíte byť fakt vyuhlovaní voči ním. Tie torpeda majú fantastické uhly, sekundárky majú fantastický dosah, dokonca aj v tomto setupe. A pokiaľ samozrejme chcete ťažiť z toho, že chcete mať čo najviac ako keby z tej lode, tak ten build, kde som ukazoval v predchádzajúcom toho Schlieffena na jednej strane postaveného na tank build klasický s tým, že presnosť diel, a ten druhý build, ktorý bol postavený fakt na plné sekundárky vrátane modulov kapitána a všetkého, tak tam bolo proste vidno, že tie diela ako náhle nepodporíte proste tú disperziu nižšiu tým modulom, kde vám to skracuje alebo zlepšuje o 7%, tak tie delá sú skoro až nepoužiteľné a fakt to hráte len na sekundárky a prípadne na torpeda, ktoré, pripomínam, sú pomalé, to znamená, vy tie torpeda nemôžete používať ako úplne klasický, to som myslel, že má proste oboplávať to torpedo. Nemôžete tie torpeda používať ako klasický nejaký taký ako dedečko, že to pustíte niekam len tak. Hej. Ideálne je proste tie torpeda, vidíte ten uhol. To je proste úplne úžasný uhol, ako tie torpeda v podstate nastaviť, alebo ako tie torpeda poslať, ale... ako...
jak sú pomalé, tak to je, kým niekam prídu, to pomaly je vaša loď ich predbehne, to, ako preto to, hej. Ten malý počet HPčiek, to je to vidno, na tej lodi. Ako mám síce už 1 400 000 odtankovaného, lebo tak ako keď do vás šupuje Neptún, tak vám to narastá fakt rýchlejšie. Ale je to v podstate úplne evidentné, že nie všetko dokážete fakt otankovať a ten a na to, že som deviatková bitevka, že to fakt ako, že som tier 9 mám 63 tisíc. Ten devinový Lyon má 67. Povedzme, že nemám možno viacej, lenže oni tí Briti celkovo nemajú viacej. A keď si to zoberiete, že GKčko na desiatke má 105 tisíc, vy ste tier nižšie a máte o 40 tisíc HPček menej. To je šialene veľký rozdiel. Ja v tejto chvíli, vidíte aj akým spôsobom tie diela, pokiaľ sú robené s tou menšou disperziou, proste majú opodstatnenie. To, že netrafíte cúvajúcu dole, lebo medzi tým zmení smer, to je taká bežná prax tejto hry, ale pointa je skôr v tom, že mám taký dojem, že popri tom hraní s tým Ruprechtom, keď som ho preexploval práve na Schlieffena, čož som preexploval za 5 hier, chvála Bohu, že fakt to išlo ľahko, alebo respektíve mi stačilo 5 hier na druhom účte, aby bolo vybavené, tak som nejako skombinoval tie vlastnosti, ktoré sú v podstate dobré, tom bohužiaľ Neptun bol rýchlejší, ktoré sú v podstate dobré, to znamená presne diela, tak ich podporíme, sekundárky podporíme nejakým skillom na kapitána, ale celé to spravíme taký akože tank build, ktorý by sa teoreticky hodil alebo bol použiteľný. Ja som sa snažil počkať, že ten Neptun sa bude točiť hore dole, pretože som čakal, že určite vypúšťal torpeda. A to už som, to som fakt akože myslel, že o to je vybavené a Neptun na to stvakne, lenže som trošku nerátal, že to kormidlo má rýchlejšie. A tá hra ma odmenila spôsobom, že zabudaj. A nepríjemnosťou, samozrejme, keď si všimnete, už nemám healy. Po otankovaní 1 700 toho damage, ktorý som dostal, už nemám čo otankovať. Veľmi. A heal žiadny, opravy posledné dve. Mám to v obmedzujúcom režime, fakt sú tam len 3, takže 3 tie healy. Maximálne môžete mať 4. Toto je samozrejme ako taká tá blbosť, že videl som tam Izumu, išiel som po ňom. Torpeda vopred. Sekundárky na manuál, samozrejme, so zameriavaním, takže to je práve to, že dosah štandardne 12,5, ja to mám na 11. Presné dela, keďže sú podporené, tak to proste prináša aj takéto svoje ovocie. To je práve výhoda toho tej lode. Hej. Ako náhle by som, ale bohužiaľ, budete si musieť dávať pozor fakt, či niekomu otočíte alebo neotočíte broadside. Pokiaľ to dokážete vždy urobiť tak, že vystrelím a naulujem sa, tak v tom prípade viete skombinovať to, čo potrebujete skombinovať s tým, čo by ste v podstate akože chceli z tej lode dosiahnuť. Samozrejme, veľmi jednoduché hranie je to na tie sekundárky, pokiaľ sa k ním dostanete, pak ich má oveľa viacej, ako tie nemecké veci, ktoré tu boli v tejto hre. Je to vidno, dokáže fakt robiť šialený veľký damage, to sme si ukázali na Schlieffenovi. Tam by som to proste akože fakt nepodceňoval, tie sekundárky sú výborné, ale obetovať za to tú presnosť tých diel, není to úplne najrozumnejšie, pretože zrovna tie diela, aj s tým rodom, aj s tou presnosťou samotnou, s obrovským prínosom k tomu vášmu hraniu. Takže táto kombinácia mne osobne došla najlepšia. Takže kto náhodou máte inak postaveného kapitána alebo moduly už na týchto Nemcov, kľudne mi to napíšte do komentára. Ja si myslím, že som tak nejak našiel taký ten rozumný pomer aj toho. Preto je tu táto hra. Schlieffena sme si ukázali, toto je deviatočka, tak aby sme sa nehádali. Potom, za plotom. No, oni tam chlapci utekali, no tak. Nemali veľmi bodiky a naháňa tu týchto, tu bola tiež celkom stranda. Ja som myslel, že sa dostanem bližšie na torpeda ešte. Veľmi som si želal akože vplávať tam. Spôsobom, že dobrý deň.
ale nevydalo. Inak celkom príjemná vlastnosť tohto Ruprechta, ale toho Schlieffena je, že tá zadná väža, tá štvrtá v poradí, sa v podstate točí 360 stupňov. Takže keď potrebujete ísť takto na čumák a potrebujete len mierne vystaviť a nechcete sa veľmi uhlovať na ten broce kvôli tej štvrtej väži, kým sa otočí, tak máte minimálne 3 použiteľné väže, čo je teda výborné, že nemusíte ísť len na dve predné. Takže toto je fakt super. A takisto hovorím, tá presnosť, keď je to robené takto, je výborná. Len tá výdrž tej samotnej lode, ja bych to fakt skoro hral, na pamäti mal, že ide o krížnik, hej. Normálne Battlecruiser, bojový krížnik, ktorý v podstate otočíte niekomu brocaj. Musíte si to predstaviť, ako keby ste mali Stalingrad. Stalingrad má takisto veľmi tvrdý čumák. Famózne dela, ale že famózne. Ale ako náhle Stalingrad by sa otočil inej bitevke broadside, tak tá bitevka ho na jeden výstrel proste vymaže. Pretože je to stále krížnik. Môže mať vlastnosti koľko chce, ale proste krížnik je krížnik, takže... Treba to vždy mať na pamäti. No pomer mal sekundárkový build, takže... Tam to bolo také nemilé, emilé. Teraz ste videli, že v podstate z 8 možných granátov som trafil Georgiu 7. Preto hovorím, že tá presnosť je proste úžasná, fakt. Jako toto tomu treba nechať. Len to treba robiť rozumne, ja som teda akože tuto sa strašne moc snažil tlačiť, lebo... Hovorím, predo mnou utekať nené a... Ja chcem ešte damážu niekde narobiť. Takže bolo to tu lietalo a vidíš ten broadside, proste otočíš ten broadside, kamo, to je Georgia si rovno povie, že kamaráde, a to ešte dopadávali sekundárky, takže bohužiaľ moje torpeda, kde som predpokladal, že teda ten pomer pôjde smerom už Georgiou, tak mi nevyšlo moja predpoveď. Nestáva sa to často, že by som akože netrafil smer torped, alebo taký túto prediction. Ale vzhľadom na to, že teraz sa to stalo, tak nebudeme to veľmi komentovať. No každopádne, 9-nový Ruprecht, 1-9-3 je fajn výsledok, 7 Citadel, spojenec Veľkaráže, tabulka je okidoki, ale podstata, keď si porovnáte zase tie hry so Schlieffenom, s 10-kou, počet granátov, keď som hral na sekundárkový build, 10-ku, tak počet granátov sa rovnal v podstate 1000 damage na granát, pretože neboli veľmi presné, ale za to tých sekundárok tam bolo proste požehnania z 660 alebo koľko je tam na tom Schlieffenovi, na tom sekundárkom builde. Tu už na Ruprechtovi je proste vidno, že ako náhle triafate to, čo chcete triafať, citadeli alebo zbytok, nájdete si to miesto, tak tie dela vás odmenia obrovitánskou porciou damage'u. Na 68 výstrelov proste 170 je super výsledok a sekundárky takisto stihli za tú chvíľu, čo streli na Izumo a na konci na pomer na urobiť svoje, to znamená 10 000 sekundárkami, 12700 ohňami, ako podarilo sa, musím povedať, že podarilo sa, a aj niečo je zarobené, no a samozrejme do toho ten build, tie moduly vám ukážem, nemal som dostrel na Ruprechtovi, čiže to druhý účet, na treťom module používam presnosť, to znamená plus 5% sekundárok, ale minus 7% disperzie, a na poslednom module na miesto sekundárok reload, pretože sa dostanete na 20 6-7, alebo dokonca Rupert mal ešte menej. No a kapitán je robený takto. To znamená, normálny bitevkársky blúd by ste robili takéto veľké oko, to je 19 bodov, a do toho by ste dali adrenalín, to je 21. Ja som odstránil v podstate adrenalín a jeden heal a jednu opravu navyše som odstránil tiež, to znamená, že ako si môžete všimnúť, máte 4-3, to vám ostane. To znamená, len 3 healy a len 4 opravy. Ja som to odstránil na to, aby som mal predložené sekundárky a manuálne sekundárky, ale v podstate podporil tú loď v tom, že rýchlejšie načítanie havarijného týmu, menší damage torped, minus 15% zaplavenia alebo požiarov, minus 1 požiar na palube, čo je hodne podstatné. A takisto ten spot ako taký je proste dobrý, keď je čím najnižší. To znamená, že teraz máme tuším 13 niečo kilometrov, je to takto. A tým pádom sa viete skôr dostať k tým sekundárkam a netrvá to tak dlho, aby ste svietili ako maják, takže ako ja osobne musím povedať, že toto som začal používať, toto už je potom kapitán presnutý na Schlieffena, to vidíte, už mám na Schlieffenovi,
jak som vyjazdil toho Ruprechta. Takže moduly úplne rovnako máme na Schlieffenovej, na Ruprechtovi. Ja musím povedať, že veľmi zábavné sú tie diela, hlavne ak sú presné. A super zábavné sú aj tie sekundárky. Len to treba, z môjho pohľadu je toto pre mňa ideálna kombinácia, že skombinujem jedno aj druhé. A tým pádom jediné, na čo si v tej hre musí dávať pozor, sú dve veci. Otočenie broadsideu k nepriateľovi a lietadlová loď, lebo fakt tie Ačka nemáte na takej úrovni, že by ste si vyskakovali. Takže pokiaľ sa viete vyhnúť lietadlovke a pokiaľ veľmi si budete dávať pozor na ten broadside, tak sú to veľmi, veľmi hrateľné bitev kokryžníky, alebo jak to nazvať. Každopádne takto, dúfam, že niekomu Ruprecht pomohol. Samozrejme pripomínam, kto máte inak moduly, alebo máte inak kapitán, alebo máte iné skúsenosti už, alebo zatiaľ, tak kľudne mi to napíšte do komentáru, budem veľmi rád. A toľko to polo rozospaté video na teraz, ešte urobím jedno a idem si normálne, dúfam, že lahnúť, môžem zapnúť stream dneska pekne. Takže, din, to nebolo Lucy USBčko, to bol môj telefon. Áno, Samsung Galaxy S9+. Ha! Tak to funguje. Som sa ho dotkol, tak nabíjačka povedala, že tá, dobrož. Chlapci, devčata, zatiaľ dovidenia a do počutia.